Ale Zoom som si nastavil tak, že môžem... Aké malé to je. Ono v tom počítači je to potom veľké, víš, keď to pozrieš na monitory. Tak to musíš brnkať. Ale to mi počít každé slovo už. Ale to hlasne, nech to mají. Thank you.
blisko. Thank you.
nejakých azmatik. Thank you.
Thank you.
Boris. Guarda Lucchino! Prendiamo!
Jak to tam dal? Prosím, mami. Čo si šíval? Dobre. Môže tak. Poďme, Alex! Poďme, teraz stredne. A už sa konečne hraj. Dobudme sa! Poďme do nich! Keď to vidíš na monitore, tak je to ináč možno. Jasné. Tento monitor, on je sklop, keby to nebolo na celé hrysko, že by si... Ja, ako taký 100 eurový televizor, taký len občen na USB kľúč, čo by to prehralo. Čo má takú akciu, to má zaujú. Vidíš na druhej strane, no, pozri sa, keď by trošku rozmýšľali tí chlapci. Thank you.
Čo je ako zarušiť? To prerušuješ? Nie, to do toho musíš trošku buknúť do tej obrazovky, aby si to zaostrilo samé. No je to iže. Časom sa tak rozvoľuje. Aha. A chytil na ruky. Aha. Zónu zaviť. Takže si nastavíš detail a... No, ja mi hrajú na toto menšie, takže... Ľudia to idú, čo? Čo? Filip, poďme! Tam obrana zvláhnuť sa však. Je to nový základ, že on toto musí robiť. Nič iné, no to ja není motorný síce, ale akože zase na takéto veci s týmto mobil. To uhra. Není to úplne čisté také, čo robí? Som čakal, že to... Ale... Lukáško dopredu! Krásne to vymyslie, ale... Lukino! Remiza? OK, pán sa to. Tak toto, keď Dávid už nedá... No je. To je normálny. Počkaj, toto čisto... Ešte keby nahral aspoň tému Alexovi. Keby len nahral. Mohol byť rozhodujúci gól toto. To mohol byť rozhodujúci gól. To bolo to srpčený, víš? Už sa tam videl, že dá gól. Čo?
Nevím, či bylo zrovna správné. Ono tam roztrhá s tom. Pop. Aspen, že tak.